Čo vy tu staráte dvaja, ha? Čo ste urobili s mojim domom? Len sa hráme. Čo sa to vy zašívate? Však ste rozídení. Ty sa ma ani prstom nedotkneš minimálne najbližší mesiac. Mesiac? Ja ti zbožňujem. Toto by som mal počúvať častejšie. Dobrý deň, kolegovia. Dúfam, že nevyrušujem. Čo je? Nečakali ste ma? Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.